tu Dobrý opäť. večer prajem. Dobrý večer. Vy, Adelka, dostanete, lebo nemohli ste mi pred chvíľu čušnúť, že Peťo bude prvý. Prosím? Nemohli ste mi šušknúť, že Peťo bude prvý. Ja som vám dávala znamenie rečou tela. Nevšimol som si. Neviete čítať. Som malo chápavý. Nie, to určite nie ste, ale ste určite veľmi rád, že tu ste a ja vás môžem potešiť. Aj Peter Sagan vás veľmi srdečne pozdravuje. Pozrite sa. Tak, dobrý večer. Tak neviem ani ako začať, lebo veľmi ma mrzí, že sa nemôžem zúčastniť tohto vyhlásenia najlepšieho športovca 2013, aj keď konečne teraz je ako keby tá správna chvíľa, aby som tam bol po 3 rokoch, či po 2 konečne som vyhral prvé miesto, no ale asi aj vieme, prečo som ho vyhral, tak s rastúcimi výsledkami rastú aj moje povinnosti ohľadom týmu, sponzorom. No a ako aj vidíte, som tu na sústredení s týmom. No a po tomto sústredení máme ďalšie veci, ktorých sa musím zúčastniť. A ešte raz, veľmi ma to mrzí. Prajem vám príjemný večer, príjemnú zábavu a dúfam, že na ďalší rok sa vidíme na podujatí osobne a budem si môcť prebrať takúto istú prémiu, ako tento rok som mal. Tak, dovidenia.